Takto sa začínali jeho príbehy. Úder po údere, tichu izby. Takto sa začal odohrávať príbeh Jozefa Hodorovského. Volám sa Karin Wagnerová a rozhodla som sa postupne vyrozprávať príbeh môjho starého otca. Bol hercom, režisérom a človekom, ktorý zasvetil celý svoj život divadlu. Po vojne stál pri formovaní divadla v Košiciach spolu s Janom Borodáčom. Pôsobil ako šéf činohry a vytváral nové inscenácie a postavy. Pre deti vytvoril postavu Uja Bonifáca a v divadielku pod kupolou vznikali piesne a texty, z ktorých neskôr vyrástol projekt Zlatá brána. A potom je tu postava, ktorú pozná celé Slovensko. Anders Košíc. Len málo kto však pozná celý príbeh. Aj ten, ktorý sa neodohrával na javisku. Po roku 1968 sa mu zatvorili dvere televízie a verejného života. Nasledovali roky, počas ktorých bol vytláčaný z priestoru, ktorý tak veľmi miloval. Ticho, ktoré prišlo, trvalo dlho. Aj o tom bude tento príbeh. Pre mňa bol predovšetkým detkom. V jeho posledných rokoch života mi rozprával príbehy zo svojho života. Držal ma za ruku a spomínal. Cítim, že je čas, aby jeho príbeh zaznel celý. Vypočítať človeka. Meriame jeho tlak, jeho teplotu, jeho oči i srdce. Ešte musíme poznať jeho mozog, jeho myšlienky, jeho dušu. Len tak sa pozná, akú má cenu a akú má nádej. Kenotafios.